Dobrý deň, vitajte v online knihe vydavateľstva Verlag Das Hofer, na ktorej sa vám budem snažiť vysvetliť princíp fungovania, využívania a práce s online knihou ako takou. Čo je to vôbec online kniha? Je to nová forma vzdelávania sa. Kdekoľvek máte pripojenie na internet a prístup na počítač či tablet, si môžete čítať kapitoly vo svojej online knihe, písať do nej poznámky, klásť otázky, preposielať známym, o výhodách online knihy si však povieme ďalej. Vydavateľstvo Verlag Das Hofer má vo svojej ponuke veľké množstvo online kníh. Môžete si vybrať z oblasti účtovníctva, daní, miest, práva a manažmentu, verejného obstarávania, bezpečnosti, odpadového hospodárstva. Prejdime však do samotnej online knihy. Toto je link, na ktorom vždy nájdete svoju online knihu. Toto je názov online knihy, ktorú študujete a máte do nej predplatený prístup. V pravom hornom rohu v časti Zákaznícka zóna sa prihlásite pomocou svojho mena a hesla, ktoré od nás obdržíte e-mailom po úhrade ročného predplatného. Knihu si môžete čítať nasledovnými spôsobmi. V ľavej časti stránky sa nachádza obsah knihy, čiže všetky kapitoly, ktoré online kniha obsahuje. Pomocou týchto tlačidiel si môžete celý obsah knihy rozbaliť či zbaliť, alebo si jednoduchým klikom rozbalíte len jednu kapitolu, ktorú chcete čítať. Kapitoly si nižšie posúvate touto lištou. Rovnakým spôsobom sa pohybujete v časti Právne predpisy, kde si vyberiete z ponuky, čo potrebujete. Texty právnych predpisov sú k dátumom ich účinnosti. Obsah online knihy si však môžete čítať i pomocou tzv. Registra, teda tematických oblastí, ktoré sa v online knihe nachádzajú. Oblasti si môžete ďalej podrobnejšie filtrovať, či už podľa témy alebo typu dokumentu. Výsledok vášho hľadania je zoradený podľa dátumu od najnovších článkov. Ďalším spôsobom, ako sa v online knihe orientovať, je hlavná navigačná lišta. Jej obsah je závislý od tematického zamerania každej jednej online knihy. Online kniha je každý mesiac aktualizovaná, aby ste tak mali prístup do vždy aktuálnych a správnych informácií. O aktualizácii vašej knihy vám príde upozornenie formou aktualizačného e-mailu do vašej e-mailovej schránky. Ak by ste mali otázky, neváhajte nás prosím kontaktovať na info@dashofer.sk.